Ako na sexy a silný zadok, level 3, dvíhanie panvy. Opri sa hrudnou časťou chrbtice o okraj vyvýšeného miesta. Nohy skrčmo a na šírku panvy. Špičky zarovno a dorzálna flexia. Ruky na brucho a napni ho. Zdvihni panvu čo najvyššie, brúško stále napnuté, podržíme ich 2 až 3 sekundy, vráť naspäť a opakujeme. Dbáme na to, aby sme neboli opretí na krku, ale ideálne je mať kontakt so spodnou časťou lopatky. Možno pri pohybe nahor nebudeme vedieť udržať dorzálnu flexiu, čo je úplne prirodzené. Dôležité je, aby sme mali stále váhu na pätách. Najčastejšou chybou je, že v hornej pozícii uvoľníme prácu stredu tela. To ale nechceme. Preto dbaj na to, aby si mal stále aktívny stred tela, čo docielime, že pred každým opakovaním si skontroluješ prácu stredu tela. Panva čo najvyššie, ale brúško horí. Preto máme ruky na ňom, aby sme si to vedeli skontrolovať. Cieľom je dosiahnuť komfort v podobe sebavedomia, byť v správnej pozícii.